republiky, ktorá sa už je od pádu totality z 89. roku. A ja by som len chcel všetkým povedať, nech si otvoria oči. Nech neberú si príklad z toho, čo povedia v médiách, čo nám povedia politici, lebo už dávno dosadení ľudia na týchto postoch. Médiá sú podplatené ľuďmi, ktorí ukážu, čo majú hovoriť médiá. Takže podporoval by som nezávislé médiá, ako je Zemavek, časopis, ktorý není nejakým spôsobom usmernený, o čo majú písať, nepodlieha to žiadnej cenzúre, je to tam na rovinu napísané, čo sa deje vo svete. Zemavek, potom Slobodný vysielač, kde fakt môžete počuť veľmi zaujímavé rozhovory na veľmi vážne témy, o ktorých sa v obyčajných médiách, o ktorých sa nehovorí. A toto by sa malo propagovať, o tomto by ľudia mali vedieť. A dúfam, že príde nejaká revolúcia. Ja budem prvý v zástupe a dúfam, že sa čo najviac ľudí ku mne pridá. Lebo ak my nezačneme, tak nezačne. Tí hlúpi ľudia nezačnú. My musíme im nejako pomaličky na nich, lebo ako to robia títo ľudia už roky, ako to robia oligarchovia, ako to robia títo mocní bankéri už stovky rokov. Oni to robia nenápadne a pomaly. To je ako jeden múdry človek povedal, variaca sa žaba. Nie? Pomaly prihrievame a necíti, že sa začne variť. On si to neuvedomuje. Až sa uvarí, ale on si to neuvedomuje. Ja dávam petície, ja som dával petície za ďalšie nezmyselné záležitosti, čiže čipovanie zvierat, ktoré som ja bojkotoval. Bohužiaľ, veľmi som nepochodil, čo sa týka podpisov, veľa ľudí je taký, že sa našli v tom určité výhody, ktoré boli v médiách povedané, strátiť sa mi zviera, nájdu ho, pritom nemajú GPS zaradená tieto čipy. Je to čisto iba ďalšia záležitosť nejakých finančných skupín alebo nejakých organizácií, ktorí si chcú nabaliť vačky. A ľudia zasa majú na to názor, že je to preto vec, lebo je to zákonne schválené, je to povinné do konca septembra. A ja som podpisoval nejaké petície. No uvidím, čo sa s tým spraví. Čo sa to nejako bude riešiť. Je to bohužiaľ nariadenie Európskej únie, takže najväčšieho parazita je v Európe, samozrejme. Najväčší boj ide z Európskej únie, samozrejme. Uvidíme, ako to bude. Musí sa to globálne riešiť. Tu na Slovensku bohužiaľ nevyriešime legislatívy, ktoré sa vytvárajú v Európskej únii, ako také v Európskom parlamente. Bohužiaľ na to takúto ruku nemáme. Musíme to riešiť všetci a globálne, nielen na Slovensku a takto. Musí byť pád Európskej únie, to musí byť určite. To je parazit, ktorý bol vytvorený na vykorisťovanie európskych štátov. Nech si myslí každý, kto chce, čo chce. Proste je to tak, bohužiaľ, a bude to len horšie, keď sa ľudia nezobudia. Takže ja len toľko poviem.